Ahojte úžarníci a úžarníčky. Toto je príbeh o jednej mačke. Bola raz jedna mačka, ktorá jebala všetko, čo videla, napríklad psa, mačky, úja a tak ďalej. Jedného dňa našla v kontajneri vizitku na plastiku. O pár týždňov vyzerala nejak takto. Tank! OK, teraz ste mali možnosť to vidieť. Tak. Potom stretla jedného uja menom Dežola Mohlav, ktorý bol SBS-kár v jebaciem útulku. Bola s ním každú druhú sobotu, pretože mala aj ostatných zákazníkov na blowjoby. Ale najlepší bol ujo menom Kokot kurva kondom, tam letím kurvy už len ke vám. A viete, cez Vianoce príde nasratý Mikuláš, že ste nepočúvali a nasere vám darčeky pod nohy. Myslím, že táto šorť tvorba sa vám veľmi páčila, tak sa majte.